Ahojte, tak znovu vás vítame s Evkou Tomekovou u nás v Anrad štúdiu. Rad vám dnes s nami nie je, lebo je odcestovaný a takto to vyšlo. Takže dnešná téma, Evička, budeme pokračovať o rastlinkách, o bylinkách, ktoré sú tvojou témou. A dnešná téma bude ako a prečo a kedy ich zbierať. Že kedy. Tak ja zdravím všetkých divákov. A aby som teda sa vrátila k tejto téme, tak som rada, že môžeme pokračovať opäť v našich videách a v podstate tá téma byliniek pokračuje v tom, že kde vlastne a ako ich zberať. V prvom rade, keď ideme na bylinky, tak si vôbec rozmyslíme, že či máme na to nejaký účel, že ideme zberať nejakú bylinku, ktorá nám poslúži, že pre naše zdravie, či už nás trápia treba dýchacie cesty alebo trávenia tak a vieme si nájsť aj konkrétnu bylinku, ktorá na to slúži. Čiže už si vieme aj vyhľadať, že treba máme problémy s trávením, nájdeme si púpavu a pôjdeme sa prejsť do našho okolia a pohľadáme púpavu, alebo si povieme, že mali by sme si trošku prečistiť krv, tak si pôjdeme vyhľadať niekde nejakú žihlavu. Dobre, alebo a tak. To trhanie a vlastne ako nachádzanie tých byliniek, to asi v našom svete nie je iba tak, že bylinka, jej plúcnik, otrhnem ho a idem. Že keď sa ty pozrieš na ten plúcnik, tak čo ty tým tvojim zrakom tam v tom plúcniku vidíš? Asi nielen niečo, čo ti pomôže s tvojimi plúcami, ale vidíš za tým oveľa viac, než bežný človek. V podstate aj každý z nás to môže vidieť, lebo každá tá bylinka okolo seba má aj takú energiu, ktorá je typická pre tú bylinku a okrem toho každá tá bylinka má svojho ducha. Ale teraz nemyslím tým, že len tá konkrétna jedna rastlinka, ale že napríklad duch toho plúcnika, ktorý sa nachádza nielen u nás na Slovensku, ale aj v rámci Európy, tak on má stále toho rovnakého ducha tej bylinky, ktorý s nami vie komunikovať. A ja som sa práve stretla prvýkrát s duchom bylinky, keď som si robila meditáciu a som si tak zavolala a že som teda išla komunikovať s tou bylinkou. A to bol prvýkrát, to bol ľubovník bodkovaný. A keď som sa ponorila a videla som vlastne tú moju lúku, na ktorú som prišla v rámci meditácie, a tam sa mi ukázal ten duch tej bylinky, toho ľubovníka, tak on so mnou komunikoval, že vlastne povedal mi, na čo tá bylinka je, aj keď som si to predtým, ešte to už bolo naozaj dávno, tak som ešte presne nevedela, na čo tá bylinka úplne je. A povedal mi, že na čo, potom som si to pozerala, že vlastne na čo je a naozaj proste to na to bolo, na čo mi tá bylinka, alebo teda ten ľubovník konkrétne povedal. A potom som to skúšala s ostatnými bylinkami. Čiže tvoj rozum to chcel potvrdiť. Že naozaj si hľadala ten dôkaz v hmotnej sfére, že áno, že naozaj to je tak aj v knihách, to, čo ja cítim a vidím. Presne. Ja som taká, že ja mám rada aj tú hmotu, aj to podľa mňa veľmi dobre spájať. Aj tú hmotu a aj toho ducha, aj ten celý duchovný svet. A práve každá tá bylinka má toho svojho ducha. A práve aj s týmito duchami tých byliniek je veľmi dobre pracovať, lebo oni nás sami navedú presne na to, že na čo tá bylinka je, lebo niekedy môže byť, že tá bylinka je presne pre nás určená, lebo má to zloženie, ktoré potrebujeme vyriešiť, dajme tomu, že máme problémy v rámci čriev napríklad a vyberieme si bylinku, ktorá nám ako pomáha, že na čreva, ale tá bylinka obsahuje ešte aj iné veci, okrem toho, že aj fyzicky sú tam určité zloženie tých byliniek, tie určité prvky, ktoré ona obsahuje, ale zároveň ten duch tej bylinky ešte pomáha aj iným spôsobom. Čiže my napríklad dáme si bylinku na čreva a môže sa nám zlepšiť psychika. Môže sa nám zlepšiť imunitný systém, čo sa v podstate deje, lebo ako práve som sa vybrala čreva, ale v črevách je veľmi veľa ako imunitného systému. Čiže áno, každý ten náš fyzický orgán vlastne má určitú funkciu na energetickej úrovni, na emočnej úrovni, na mentálnej, aj duchovnej. Áno, presne Čiže tak. akože klasická medicína lieči len to fyzické
ale vlastne bylinky pôsobia na energetickej a astrálnej úrovni. Áno. Čiže zvieratka na mentálnej a tak v podstate to ide ďalej. Áno. Čiže oni ovplyvňujú práve nie len to fyzické v nás, ale aj to duchovné v nás, lebo my keď si dáme tú bylinku, či už vo forme čaju, tinktúry, alebo prášku, alebo v šaláte, tak nám to ovplyvní naše telo nielen po tej fyzickej stránke, ale aj po tej duchovnej stránke. Že ten duch bylinky vlastne prenikne do nás. A ty si nejak od toho ducha bylinky pýtaš tú bylinku? Že či ju môžeš teda použiť, otrhnúť, alebo stalo sa ti niekedy, že povedal, že nie, toto netrhaj, že choď niekde možno na inú lúku alebo niečo? Toto skôr vnímam ani nie, že konkrétne pri určitej ako keby bylinke, ale ja keď vôjdem do toho priestoru, tak cítim, že či ten priestor je dostatočne ako keby čistý, napriek tomu, že vidím, že tá lúka je krásna, že je tam kopu zakvitnutých kvietkov a tak, ale necítim, že ako keby ten priestor sám mi povie, že pozeraj sa, kochaj sa, ale ako keby tam, keď chcem ísť otrhnúť ktorúkoľvek bylinku, že nie je tu konkrétnu, tak ma to ako keby vnútri zastaví, že proste to nie je až tak úplne čisté. A ono sa mi to stáva tak, že v takých lokalitách, kde sú blízko, že treba nejaké cesty alebo nejaké továrne alebo tak, že možno navonok to vyzerá, že treba tá továrne však je uzatvorená, že v pohode, ale možno, že tam vypúšťajú niečo, čo je do podzemia, čo my ani nevidíme a niekde môže byť v podzemnej vode. Takže treba to počúvať to svoje vnútro. Áno, tú intuíciu a ona nás navedie, či je toto správne miesto na ten zber tej bylinky. A kedy je vhodné zbierať bylinky? No, tak na toto by som mala možno, že dve odpovede. Vzhľadom na to, musíme sa pozrieť na to, že aké je ročné obdobie. Čiže či už máme jar, leto, jeseň alebo zimu. Ideálne, úplne, že väčšinu byliniek je dobré zberať na jar. To znamená, že práve na jar obsahujú najviac tých výživných látok, lebo oni vlastne po tej zime, po tom dlhom spánku zrazu dostanú to teplo, to slnko a tú vlahu, všetko, keď sa to spojí, hlavne teda to slnko a teplo, tak sa to všetko spojí do tej bylinky a ona sa snaží vtedy čo najviac rozkvitnúť, dozrieť, aby sa vedela rozmnožiť. A potom ona, aj keď počas roka, dajme tomu, rastie a stále je ešte zelená alebo stále plodí ďalšie kvety, ale už nemusí obsahovať až také veľké množstvo látok, tých, ktoré by sme chceli. Takže preto je dobré zberať tie bylinky, ktoré sú nad zemou, vždy na jar, alebo potom počas leta podľa toho, ktorá bylinka. Lebo napríklad začíname na jar väčšinou tými očistnými bylinkami, ako je medvedí cesnak, žihlava, potom hneď zároveň začínajú spolu s tým aj bylinky na dýchaciu sústavu, čiže plúcnik, prvosienka, kvety púpavy, až rôzne iné bylinky. Potom ďalej, keď prechádzame už smerom do leta, sú tam skôr bylinky, ktoré sú také, že aj od bolesti, aj na trávenie, aj už potom rôzne, naozaj také protizápalové a tak. Treba tú bylinku vždy, keď sa zberá, tak treba ju nazbierať presne tú časť, ktorú bylinky potrebujeme. Čiže vlastne ideálne zberať ako presne tie časti, ale keď máme treba menšie množstvo, nájdeme, že napríklad, ktorá taká bylinka, že treba aj žihlava, že keď sa dá, že naozaj vidíme veľa, tak naozaj nazberáme si len tie vrchné listy a môžeme ich nazberať veľa. Ale keď máme, že menej toho a chceli by sme si urobiť zásobu, tak môžeme ísť aj o trošku nižšie a nazberať si treba z nejaké tie 2 alebo 3 rády tých lístkov, tak aby sme si mohli nasušiť čo najviac teda tej žihlavy alebo nejakého iného. Ak to dobre chápem, takže na jar sa zbiera to, čo vyraší nad zem z toho koreňa, do ktorého vlastne príroda už na jeseň začne akoby stiahovať svoju energiu. Presne tak, ako hovoríš. A vlastne na jar, vlastne tá najväčšia tá sila
tá ohňa vlastne vyraší a vtedy je to najsilnejšie, čiže to, čo je nad zemou. A zase na jeseň, keď už zase príroda začne stiahovať do koreňov všetku tú svoju nádhernú energiu, tú tvorivú na spánok, alebo na to, aby vlastne to tam ani nespí, to sa len pripravuje na ďalší vlastne kolobeh, tak vlastne vtedy je najviac energie práve v tom koreni a vtedy na jeseň sa vlastne zbierajú koreňové bylinky. Presne tak, ako dobre, hovoríš. Áno, presne. Tak na jeseň je ideálne zberať koreň a potom ešte, keď niekto náhodou nestihne na jeseň, lebo niekedy bývajú tie zimy, že veľmi rýchlo a zamrzne pôda a niekedy si človek nestihne nazberať, tak je možné zberať ešte aj skoro na jar. Ale čo je ešte tam ďalšia vec, ktorá je pri zbere veľmi dôležitá, tak to je pozerať, aké fázy mesiaca máme. To znamená, že keď máme spln, zberajú sa všetky nadzemné časti, lebo takisto ako pri splne sa dvíhajú oceány a moria, to znamená, že tá voda sa dvíha k tomu mesiacu, tak rovnako aj celá tá voda a tá výživa sa dvíha vlastne do tých vrchných častí rastliniek. A zase naopak, keď ideme zberať korene, vtedy je najlepšie, keď zberáme v nove. To znamená, že mesiac nie je skoro vidno a takisto máme aj veľmi malé, keď sme pri mori, prílivy, odlivy, lebo ten mesiac je v nove. Takže práve vtedy všetká tá výživa, ktorá tam je, tak ide do tých koreňov a my potom, keď si tie korene zoberieme, tak máme úplne bohaté na tú najviac výživy, aké môžu mať. Áno, čiže to je vlastne veľký kolobeh, ročný, jar, leto, jeseň, zima a potom taký istý, ale v menšom sa je to vlastne mesačný kolobeh. Áno. Čiže tá rastlinka, podľa toho, čo mi ty hovoríš, že ako to tak vnímaš, tak je to úplne, ale totálne živá bytosť. Áno. A múdrosť v nej obrovská, pretože ja už keď som bola malá, tak som sa na tým zamýšľala, že ak je to možné, že všetky vtáky vedia, čo majú robiť. Hej? A robia to isté. A jeden druh robí úplne to isté, takisto sa správa. Ako je možné, že jeden druh psa sa správa takisto na celom svete, že nemajú telefóny, nehovoria si to navzájom. Tak teraz sme útočné psy, tak budeme štekať alebo spať. A hej? Áno, že jak to, že to každá tá rastlinka, každý ten strom vie, že ľubovník, že presne vtedy každý ľubovník vie to semiačko, že práve vtedy v tom období má rašiť a iná bylinka vtedy neraší. Nevychádza. Čiže v tom celom je ale obrovská múdrosť, obrovská živosť a obrovské vedomie, pri ktorým sa ja skláňam. A som veľmi rada, že ty práve v tom vedomí si doma a že nám to prinášaš cez tvoje výrobky z týchto byliniek, čo to výrobky, musíme vymyslieť nejaké nové slovo, lebo to výrobky, to nie je výrobok. To je taký výtvor. Taká alchymistka. No. A čo vlastne z toho potom, keď otrhneš tú bylinku, čo s ňou robíš? Ako sušíš ju, alebo aj ju luhuješ v niečom, alebo čo potom ďalej s tou bylinkou robíš? No, záleží od toho, čo vlastne, na čo chceme použiť tú bylinku. Či si chceme urobiť čaj, alebo si chceme vyrobiť tinktúru, alebo si môžeme urobiť sirup. Takže keď si chceme urobiť čajk, tak je veľmi dobré inak robiť si čajky z čerstvých bylín. Keď ich natrháme, tak zalievať si priamo aj tie bylinky a potom vlastne, aby sme si urobili takú zásobu na celý rok, nazberať si viacej a nasušiť tú bylinku. Ak by ste ju chceli sušiť v sušičke, treba dávať pozor tak, aby tá bylinka bola sušená maximálne pri teplote 40 stupňov a to by som dala trošku tak, že poodchýliť, aby to bolo vetrané, aby sa nespálila tá bylinka, ale ideálne je najlepšie sušiť ju voľne, niekde mimo slnka a na dobre vetranom mieste, to úplne stačí a aj tie bylinky vyschnú celkom rýchlo a môžete si ju potom takto uskladniť buď do skla alebo do nejakého papierového sáčika, ideálne tak, aby to bolo mimo skla, a tá esencia tej bylinky, to, čo tam má byť, tak ako dlho to v tej sušenej bylinke vydrží? No, ideálne je spotrebovať to vždycky iba počas toho roka, ako to máme nasušené a potom radšej si nazbierať novú, ale stáva sa niekedy, že nestihneme si nazbierať treba novú bylinku z toho istého druhu, keď treba práve v tom iba jednom období kvitne, a zrovna vtedy je obdobie, že stále prší a my nevieme sa dostať k tej bylinke, lebo zase nemôžeme si ju trhať, keď je mokrá. Musí byť preschnutá na to, aby sme ju mohli sušiť. Takže na toto dávajte naozaj pozor, aby ste netrhali bylinky po daždi.
lebo vtedy môžu tak zoškaredieť, keď sa aj uschnú, aj nie je to úplne ideálne, takže naozaj zberať bylinky vždy iba suché, také, aby neboli mokré od dažďa. A potom, aby som sa k tomu vrátila, že keď máme bylinku, treba má už rok a práve nemôžeme ju nazberať, tak kľudne si ju radšej môžeme nechať tú, ktorú sme si my nazbrali, lebo my keď si nazberáme bylinku s našou energiou, s láskou odtrhnutú, tak ona vydrží aj tie 2 roky, keď už by sme sa nedostali k tej. Mám to skúsené, že naozaj, aj keď si dám tú bylinku, už keď má aj treba z rok a pol, a že ju mám doma nasušenú, tak stále má úžasnú chuť tá bylinka. Nehovorím, že má úplne rovnaký obsah tých látok, ako keď som ju čerstvo nasušila, ale stále je to taká tá nami odtrhnutá bylinka. Áno, to môžem potvrdiť, lebo my si doma pestujeme zeleninu, aj ovocné stromy sme mali na starom dome, teraz ešte nemáme, ale budeme mať. A nám sa stala taká vec s Radovanom, že keď sme sadili čerešňu, tak ona bola taká krehunká, malinká, veľmi sme si prijali, aby sa ujala, tak sme sa aj prihovárali a chodili sme ho hladkať a keď tam mala prvé kvietky na jar, tak sme boli úplne z toho hotoví. A potom ona z takej tej lásky k nám, tak nám zrodila jednu malú čerešňu. Jednu jedinú na tom stromčeku krehkom, že ona zo seba proste dokázala to vyplodiť, tú jednu malú čerešňu. A my sme, pamätám, že ježiš, čerešňa? Tak sme čakali, kým to zrie, potom sme ju obidvaja otrhli naraz a sme si ju predelili na poli a s takou láskou sme ju aj my jedli, lebo sme vedeli, že tá bytosť toho stromu, že nám tam dala toľko výživy a toľko lásky, že ja som už to leto asi čerešňa ani nejedla, že mi stačilo proste. Že ma to tak nasytilo, naplnilo to energiou, to bolo tak krásne niečo, vieš? Že proste tá bylinka s tebou komunikuje a dá ti presne to, čo potrebuješ. Áno, to je tak krásne, až také dojímavé. No, úplne. Áno. No, takže ty takže robíš čajky, čiže to sušíš a potom tie tinktúry. Áno, tinktúry ja to robím tak, že si priamo tú čerstvú bylinku, ktorú odtrhnem, tak priamo zalejem s alkoholom. Ideálne čím skôr, tak aby tam bolo čo najviac tých látok, čiže nečakám deň, 2, ale naozaj hneď keď to odtrhnem, prídem domov, tak sa snažím rýchlo zaliať tú bylinku tak, aby tam zostalo čo najviac tých látok. Takže... Zase prečo alkoholom? Pretože alkohol je rozpúšťadlo, ale on vlastne vyťahuje tú esenciu. Áno. Z toho ducha tej bylinky, z tej bylinky. Áno. Tak ako keď niekto užíva ako človek alkohol, tak z nás vyťahuje to esenciu nášho ducha, aby sa tam mohlo niečo iné nasačkovať. Takže ten alkohol sa dá použiť aj ako liek, ako jed. Čiže buď nám slúži, alebo my slúžime jemu. Áno, presne tak, ako hovoríš. Áno, čiže on vlastne vyťahne tú esenciu tej bylinky do nejakej zmesi a ty už potom s tým robíš. Áno. Čiže vlastne buď je potom samostatne tá tinktúra, ktorá je vyrobená len z konkrétne tej jednej bylinky, alebo môže sa zmiešať dokopy nejaká zmes tých byliniek, ale odporúčam každú jednu bylinku dávať tú tinktúru zvlášť, ale ako neurobíte chybu, aj keď si urobíte takú tinktúru, že si ako rodinka nazbierate rôzne bylinky, môžete si tam dať sedmokrásky alebo nejaké rôzne iné bylinky a potom si prečítate na čo všetko, možno si urobíte taký všeliek pre rodinku, no. Kto vie, čo by nazbierali malé detičky, keby sme ich nehali, že všetky sú napojené úplne na tú božskú múdrosť ešte, kým ich my proste nezdegradujeme, na niečo, čo sa má, musí a nesmie. A kto vie, ako by vyzerala taká tinktúra od takýchto malinkých detičiek, keď sme ich nehali také batolatalom loziť a niečo, že by otrhli alebo niečo, že? To by bolo veľmi zaujímavé, to by som určite zobrala takú tinktúru. Možno také vyskúšame, ale že by som moja krsňatka poprosila, aby sa rozlezli po ruke a nech mi donesú nejaké kvietky alebo nejaké bylinky. Do 3 rokov vidia všetko to, čo je za hmotou, za tým závojom, takže podľa mňa oni tak prirodzene komunikujú s týmto svetom. Ono to trvá aj dlhšie, že tie detičky sú viacej naviazané na tú prírodu vlastne aj do nejakých možno 6 až 9 rokov, že oveľa viacej komunikujú ako my dospelí, takže možno by som aj tým starším deťom to práve dala, aby išli a nazberali a potom sa môžete spoločne pozrieť
že čo vlastne ste nazberali a na čo tie bylinky slúžia a čo by ste si z nich mohli urobiť. A vieš, čo sa mne stáva? Že idem pozrieť niekde, kde niečo si pestujem doma a zrazu tam zvedám nejakú bylinku, ktorú nepoznám. Že ona sama ku mne príde. A takto ku mne prišla biela šalvia. Ja som na môj pozerala, že to jak je možné, však ja nemám semiačka bielej šalvie, nesadím bielu šalviu, kupujem ju, už sušenú. A zrazu som mala v skleníku, kde akože, jak sa tam dostala, máme tam vyrástol krík bielej šalvie. Čo bolo neuveriteľné, však moja dcera tiež je alchymistka, takže hneď sme to sušili a takisto, myslím, že také žlté kvietky, to má ľubovník Bodkovaný, má žlté kvietky, tuším, že on mi tam vyrastol a ešte nechtík. A ja som vedela, že keď ku mne prišli tie rastlinky, že proste niečo potrebujem také ich užiť. Áno. Že aj toto sa stáva, že tie rastliny proste s nami komunikujú neustále. Určite. Toto je inak naozaj pravda, že treba sa pozrieť aj vo svojom okolí, alebo aj okolo domu, v záhradke, že čo nám tam rastie a práve, lebo príroda, ona presne vie, čo potrebujeme. A mám to odskúšané naozaj už x-krát, že keď som aj k niekomu prišla a videla som, čo tam všetko rastie, tak to boli presne veci, ktoré ten daný človek potreboval, alebo sa mu ukázali do pár mesiacov, že ich vlastne potrebuje. Takže treba sa pozerať aj na tú záhradku. Ono je to taký náš liečiteľ, lebo on vie, čo tam má vyrásť. Ako na toto fyzikálne vám odpovedať neviem, ale proste to tak funguje. Áno, však záhrada to je náš priestor. To sme vlastne my. Takže tam prichádza len to, čo potrebujeme, keď sa o tú záhradu s láskou staráme. Áno. Keď to nie je len skladisko, niečoho, čo nepotrebuje mať dnu. Áno, v podstate ono aj vtedy nám tam vyrastú tie bylinky, ktoré nám treba. Aj keď je to iba skladisko. Fakt. Videla som aj také, že keď treba niekto len staval dom a že vlastne okolo ešte mali len čiste ako neupravenú tú záhradu, vlastne ešte ani terén nemali upravený a naozaj tam rástli presne tie byliny, ktoré tí ľudia potrebovali, že ono je to naozaj zázračné, že to takto proste funguje, ale funguje to. Dobre. No tým, že chcem, aby tieto videjka boli krátke, takže budeme končiť. Myslím, že ste dostali veľmi zaujímavé informácie a tak si nechajte priestor na ich vstrebanie. A hlavne to dajte do praxe. Choďte niekde do lesa, na lúku, že teraz nám začali kvitnúť levandule, takže kvitní nám zase začali ruže, takže kade čo, to v tej prírode nájdete. Takže my sa rozlúčime s Evičkou v tomto dieli a uvidíme sa zase v ďalšom. Ďakujem ti, Andrejka, veľmi pekne za pozvanie a veľmi sa teším na naše ďalšie videá a zdravím vás všetkých. A ja sa teším. A ešte nájdu ťa ľudia na Instagrame aj na Facebooku. Ako Eva Tomeková. Áno, ako Eva Tomeková. Facebook alebo Instagram, kľudne mi môžete napísať. A asi do pol roka by mohla byť hotová aj stránka, kde bude následne aj e-shop, ale nájdete tam aj informácie o bylinkách, s ktorými pracujem, takže viete tam potom podľa bylinky nájsť aj všetky informácie o nich. Takže ďakujeme, Evička, za všetky tvoje informácie, za tvoju múdrosť a vidíme sa. Ahojte. Ahojte.
Áno. Stopneme tu, hej? Môžeme sa ešte rozlúčiť, tak vystrihnem toto, hej? Áno. Dobre, čakaj. Zrobím ucho. No a v druhej časti chceš o čom hovoriť? O tinktúrach? A ešte sa môžeme rozlúčiť teraz. No teraz sa rozlúčime. Áno, a potom uvidíme ešte teda o tým... No neviem, lebo sme toho prešli tak celkom dosť. No, dobre, tak poďme sa teda rozlúčiť a potom sa dohodneme. Dobre. No.